V sobotu sa v Poprade uskutočnil už 5. ročník medzinárodných plaveckých pretekov o pohár olympijských nádejí. Pozvanie prijali aj plavci z Poľska, Maďarska či Ukrajiny. Deti si zmerali sily vo viacerých plaveckých štýloch. Na štart sa postavilo viac ako 200 pretekárov. Napriek tomu, že tento ročník my uvádzame ako 5. ročník, je to prvýkrát, čo je tento plavecký meeting zaradený do termínovej listiny Slovenskej plaveckej federácie. Dnes sme mohli privítať 20 plaveckých klubov. Cieľom podujatia je podpora myšlienky olympizmu a zviditeľnenie plaveckých športov. A je to hlavne pre naše popradské deti, aby sme im umožnili dobrej konkurencii ukázať, ako sú na tom. Preteky boli určené hlavne začínajúcim plavcom. Je to veľmi pozitívne, že takéto preteky sa robia aj pre menšie deti. Môžeme si odchovať pretekárov od tých najmladších vekových kategórií až po tých starších. Všetci zúčastnení predviedli výkony na hranici svojich možností a vzorne reprezentovali svoje kluby. Dnes sa mi šlo celkom dobre, ale niektoré disciplíny mohli byť aj lepšie. S niektorými výkonmi som spokojná, ale s niektorými nie. Ale viac bolo tých dobrých. Celkom dobre sa mi plávalo, aj so výsledkami som spokojný. Popračania skočili do vody celkom 207 krát a v 159 prípadoch doplávali v osobnom rekorde. Aj náš klub má veľmi bohatú úrodu medailí na tomto podujatí. Jednu zlatú z 100 prsia a jednu zo štafety, druhé miesto. Ja som vyhral 3 medaile, jednu ešte len dostanem, dve boli strieborné. A jedna bude zlatá. Preteky prebehli v príjemnej atmosfére a plavci, hlavne tí menší, si mohli zmerať a porovnať svoje sily a výkony s pretekármi aj zo zahraničia. Je dobré, že si môžeme zmerať sily aj so zahraničnými plavcami. Mám sa v čom zlepšovať, veď platí to aj pre majstrov sveta. Nielen medailisti, ale všetci prispeli k tomu, že klub plávania Aquacity sa umiestnil v celkovom poradí na 3. mieste.